Ahojte, teším sa, že sa opäť stretávame pri ďalšom recepte. Tentokrát si spolu uvaríme závitky z bračovej krkovičky s ružičkovým kelom. Tak sledujte a varte s nami. Pusme sa rovno do práce. Krkovičku nakrajeme na tenčie plátky. Plátky naklepeme cez fóliu. Ochutíme solou a černým korením. A blanky špicom noža narežeme. Robí sa to hlavne kvôli tomu, aby sa meso pri pečení nestiahovalo. Na meso rozložíme varenicu, takéto väčšie kúsy. Ďalej plátky mrkvy. Rovnomerne rozprestrieme a pridáme aj plátky petržlenu. A čerstvú bazálku. Listky oplachneme. Teraz meso zrolujeme. Rozohrieme panvicu. Závitky prepichneme tak, aby sa počas pečenia meso neotvorilo. Na panvicu nalejeme olivový olej. A závitky dáme opekať. A kým sa závitky opekajú, tak začneme s prípravou prílohy. Na prílohu budeme potrebovať mrkvu a petržlen nakrájať na menšie kúsky. Ružičkový keľ máme očistený a umytý a všetky druhy zeleniny dáme obalanžírovať do vriacej osolenej vody. Cesnak nakrájeme na plátky. Je dobré meso opekať zo všetkých strán do zlatohneda. K mesu pridám maslo. Necháme rozpustiť. A zalejeme bielým suchým vínom. Závitky preložíme do zapekacej misy. Zalejeme výpekom. A dáme piecť do rozohriatej rúry na 200 stupňov približne na pol hodiny. Zeleninu máme oblanžirovanú, predsedíme. Necháme odkvapkať. Zoberieme druhú panvicu alebo wok. Rozohrieme. Pridáme olivový olej. Nasekaný cesnak na plátky. A krátko orestujeme. Cesnaku prisypeme odkvapkanú oblanžirovanú zeleninu. Ochutíme.
premiešame. A dáme tam aj kúsok nasekaného čerstvého tymianu. Trochu masla. A spolu všetko ešte krátko orestujeme. A prílohu budeme mať čoskoro hotovú. Tak poďme sa pozrieť na meso. Meso je dobre polievať a vlastným výpekom počas pečenia. Čoskoro bude hotové. Prílohu máme hotovú. Meso je určite dopečené. Môžeme začať servírovať. Na tanier naberieme najskôr zeleninovú prílohu. So zavitkou odstraníme šparadla. A nakrájeme na plátky. Položíme na vrch prílohy a prelejeme ešte výborným výpekom. Tak a dnešný výborný krásny recept máme hotový. Prajem vám všetkým dobrú chuť. A tento vynikajúci recept, ako aj ďalšie, nájdete na našom YouTube kanáli. Prihláste sa na odber.